Kukovači. Prepadovka. Prepadovka. Andrejka, ahoj. Ahojte. Došli sme na kontrolu. Môžeme? Nech sa páči, poďte. Infarkt myokardu. Andrejka, tak sme spravili u teba doma prepadovku takto po mesiaci. Sme veľmi radi, že si nás sem vôbec pozvala a že sme mohli vstúpiť do tvojho príbytku, tvoje telo cvične a takto po mesiaci s nami sa stretnúť. My sme túto prepadovku hlavne spravili kvôli nielen nám s Veronikou a tebe, ale hlavne kvôli všetkým divákom, aby videli, čo sme dosiahli za ten mesiac a vlastne, aký progres sme dosiahli, povedať si nejaké ciele na ďalšie mesiace, čo nás čaká, ale poďme úplne od začiatku. Andrejka, ako si sa o nás dozvedela, respektíve, akú máš ty dietnú históriu? No tak ja mám takú, že som diabetička, som na kyslíku, večer si dávam vlastne kyslík, ktorý mi pomáha, keby som si nedala, tak vlastne cez deň zaspím, ale mi to pomáha. A dozvedela som sa od jednej kamarátky Ivanky, ktorá nie je v skupinke, ale jej kamarátka bola. Možno, že ešte je, neviem presne, ale že veľmi, tuším 20 alebo 30 kg schudla u vás a veľmi si to chválila, tak ja som ani neváhala mesiacom u vás. Prvú premenu máme úspešne za sebou. Tak ja som išla s elánom, ja som povedala, že to musím, akože... Cvičila som, ako som mohla, Super. Lebo tak neviem, tak skákať ako 20-kilové alebo tak, jednoducho, ale aj keď robím niečo s mojimi kilami, jednoducho robím, sadnem si, Vydýcham sa a idem ďalej. Andrejka, a preto, ty si tak úžasná motivátorka, ako, ty počas tých 30 dní my s Veronikou a so všetkými skupinkami sme iba zírali, že wow, teba sme potrebovali, lebo nakopneš aj takého, ktorý v živote nechcel cvičiť, takže fakt super. To by som bola rada, akože by som aj takto pomohla, lebo akože... Motivátorka. Rada je pomáham, ale hlavne sebe, aby som mohla potom vlastne... Pomôcť druhým. Pomôcť ďalej. Povedz, čo je tá najväčšia motivácia? No tak najväčšia motivácia je sa vrátiť do nemocnice a pomáhať ľuďom. Ďalej, s pacientom, ktorí mi chýbajú, aj mi píšu, som s nimi v kontakte, jednoducho. Čiže si chýba robila v nemocnici to. Sestričku? Áno, celý život. Vrátim sa naspäť, koľko rokov sa snaží schudnúť? Fúha, neviem. Neviem teraz. 5, 10? Aj viac. 15? Čiže bojuješ s tým dlhodobo proste, bojuješ s tým a vždycky, aj keď si schudla, koľko si schudla najviac kilo? 24, tak to a už potom to nešlo. Dobre, a potom to vždycky vrátilo akože naspäť. Teraz po tom mesiaci môžeš povedať, alebo respektíve vidíš, že si správne nastavená? Že myslíš si, že to bude udržateľné pre teba aj do budúcna? Áno, že to není ale ešte 30? Potrebujem veľa live vysielaní a veľa konzultácií. Lebo ja pri každom niečo si dám do hlavy. Uh-huh. Aj keď opakuješ, tak, ale ja tak, vždy si tak. Dám niečo do hlavy. Akože aj keď tie otázky ako hopa. Lebo je to celoživotné vzdelávanie, to sa nikdy nedá povedať, že lebo proste človek zabudne, on to proste potrebuješ si to opakovať a vlastne aj my sa takto celoživotne vzdelávame týmto. Presne tak. Čo sa týka tých 30 dní, čo bolo najťažšie? No. Prvá premena, začiatok, proste režim dňa, varenie, cvičenie. Skoordinovať to so všetkými starostiami? Nie, ja som išla do toho tie dva týždne. Niečo plávala. Jak mi kúklo, tak som to robila. Neviem, či som to dobre robila. Super nie, si to robila. Ale potom to uvidíme za chvíľku, keď sa postavím. No, ešte tá váha. Tak ja mám 3 váhy doma. Každá váži inak. Každá inak váži. Takže neviem, no. Dobre, môžeme asi sa ísť trošku postaviť aj na tú váhu, aby sme videli ten progres po mesiaci. Poďme na to. Andrejka, ako si spokojná s číslom na váhe po tom mesiaci? No tak... Mohlo to byť lepšie? Mohlo by to byť lepšie, ale...
Ale to zapričinilo vlastne aj ten úraz, čo som mala na dovolenke. A čo sa stalo? No tak som sa spálila vlastne, a toto už je krásne, ale nemohla som vlastne, aj iba teplotu cvičiť, som mala, aj záchranku som si musela volať. Že si došlo, aj, som sek, aj som sa sekla vlastne v krížoch, takže aj preto som volala. No ono, jasné, človek sa začal hýbať, začal, húpli sme do toho. Sa spotila, jasné, prefúklo, kríže. Hej, to dopadlo. Zase pozitívne je, že všetko nás nejak dopredu posunie, že si sa nevzdala a proste aj pri týchto komplikáciách sme dokončili premenu. Vlastne dnes štartujeme našu ďalšiu premenu, čiže ideme na ďalší mesiac. Jaký máme cieľ za ten mesiac? No, aj teraz 5 kg by som chcel. 5 kg dole. 5 kg by som ešte chcel. Dobre, vieš o tom, že dojdeme prepadovku spraviť? Budem rada, ste vítani. Za mesiac. Čo sa týka toho cieľu, tak hlavne chceš to robiť pre seba, že chceš sa lepšie cítiť, ale ten tvoj vnútorný cieľ, tá silná motivácia, o ktorej ja vždycky hovorím, že nech to máme furt pred očami, lebo proste keď nemáš to vnútro, tak tú vnútornú motiváciu, tak ťa položí hoci čo, u teba je to vrátiť sa naspäť do služby a do nemocnice, aby si nasmeroval. Pomáhať ľuďom. Super. Jednoducho, lebo ja preto žijem. Je to tvoje poslanie. Tak to isto, je moje vnútro. Takisto, aj jak takže naše. Andrejka, ďakujeme krásne za tento rozhovor s tebou. Verím, že sa vidíme takto aj o mesiac. Dojdeme na prepadovku? Určite áno. Veľmi sa tešíme. Ďakujeme krásne, o mesiac sa vidíme. Ďakujem aj ja vám. Andrejka, ahoj. Ahojte. Vítame vás tu všetkých. Po mesiaci sme sa takto s Andrejkou zišli opäť, lebo ideme si pozrieť, aký progres sme za mesiac s Andrejkou dosiahli. Viem, Andrejka, že zase tento mesiac nebol úplne jednoduchý, úplne ľahký. Prvý mesiac sme mali problémy s ramenom, keď sme sa spiekli a nevedela si tak cvičiť a trénovať. Vtedy si mala 2 týždne pauzu, však? Áno, áno. Teraz zase v tejto premene nás chytilo čo? Korona. Dostalo ťa to prvýkrát? Prvýkrát som bola, ale akože som sa vyliečila, takže som rada a bol ľahký priebeh. Takže idem ďalej, makám ďalej. Ale zase ťa to trošku odstavilo v rámci toho pohybu a v rámci tých tréningov. Nakoľko si zase takto vypustila? No, týždeň a niečo. Týždeň a pol. Tak nejako. Lebo boli teploty, takže nedalo sa, ale už teraz jasné, už makám. Jasné, jasné, že ten priebeh si mala trošku ľahší. Ja môžem povedať, že Andrejka sa nevzdávala aj počas covidu, sa z nás snažila nejakým spôsobom namotivovať a podporiť, aby sme všetci makali. Ty potom si vlastne nabehla zase na tanec, cvičenie a podobne? Áno, áno, taká aktivita, čo mi je vzácne, takže aj umývanie okna, aj tanec. Každý deň akože tancujem, lebo milujem hudbu, takže aj s tým s tancom, kto ani nechce vlastne, ale s tým tancom, pohybom vlastne tak, spalujeme tak, vlastne tie tuky. Tak. Tak. Aspoň u mňa. Presne, že sa trošku, človek že sa hýbe. A mne to je také vzácne vlastne všetko. Aj tá chôdza, aj čo si dá výzvu vlastne. Že aktívny pohyb. Aktívny pohyb. Mám doma bežiaci pás. Dneska som bola na tom ráno, už skoro ráno na bežiacom páse. Ale ešte keď sa dá, tak pôjdem von asi. Lebo vonku je to predsa iné a čerstvý vzduch. Takže makáme. Super. A v čom bola táto premena trošku pre teba taká inšia, možno ťažšia, možno ľahšia oproti tej prvej premene? Lebo už si s nami vlastne zažila druhý mesiac. Vlastne dneska začíname našu tretiu premenu. Tretí mesiac ideme. Dneska budeme mať zase také kontrolné váženie. V čom bola iná táto druhá premena? Možno ťažšia, ľahšia, možno už lepšie si vieš zorganizovať čas. Čom? Bola, ja si myslím, že bola lepšia. Lepšia, lebo, že ľahšia, že už. Spoznala som vlastne, že a tie liveky, čo rozprávate, aj baby v skupine, čo vlastne si píšu. Aj poradia, píšu, aj dávajú hore. Jednoducho mňa to tak motivuje a jednoducho aj mi to dáva, že a naučila som sa a všetko je v hlave, ako to rozprávaš. Presne. Akože čím ďalej som s vami, tým to zapadá viac. Zapadá ti všetko áno, do seba, jak Lego. Všetko aj vlastne super. Spomínam, že prečo som ja vlastne len sedela v tej kuchyni, nevládala som. Prejedala. A teraz
Jednoducho nie. Aj keď nezoberem si jednu fľašu do izby, ale s pohárom zase idem, postavím aby sa. Aby si mala idem, ten pohyb. Aby som vlastne, keď som doma. Aj, vlastne, aj predtým som to nerobila. Predtým som radšie všetko mi manžel doniesol okolo seba som to mala, ale to už nechcem. Tak. Nechcem. Tak. Jednoducho som ešte mladá. Tak. A jednoducho musím ešte, a chcem žiť, lebo presne. Chcem sa vrátiť pacientom, aktívne. Lebo mi chýbajú. Ja viem, že si povedala na začiatku, že ty si ani není tak na sladké a na čokoládu, ja zase som, ale ty ten chlebík. Áno. Manžel ti nosil domov chleba? Nie. Má zakázané, ale ja si myslím, že už som si to teraz uvedomila, že jednoducho biely chleba, biela múka, jednoducho u nás už nie. Áno, a jednoducho áno. Tu som v hlave vlastne už si to tak dala dokopy, že nie, Andrea, nie, stop a ideme ďalej, lebo jednoducho lepšie sa cítim a tá strava, a to váš jedálniček je... A to sa chcem spýtať, že teraz je to asi trošku v tvojich očiach také ľahšie, pretože ty už vidíš na sebe nejaké výsledky. Ano. Videla si po mesiaci, budeš vidieť aj teraz nejaký, vidíš výsledok na šatách. Len ten začiatok, vtedy si nám musela veriť, lebo na začiatku si nevedela, že ty proste to dokážeš. Som bola taká, že idem do toho. Vyskúšaš. Ale niečo tak znútra mi to akože hovorilo, že jednoducho, lebo som vás nepoznala. Áno, nepoznala. Som nič, akože len... Že s nami to dáš. Že idem, už nič nestratím, hovorím. Super. Andrejka, si pripravená na váhu? Poďme si skontrolovať tú našu váhu, čo sme dosiahli už vlastne za ďalšiu premenu, za druhú premenu v tomto programe, tak poďme Vyžila na to. Som. Jasne, jasne, aj tenisky niečo váže. Čo nám ukáže váha po druhom mesiaci? 148,4. Mali sme nejaký limit a chceli sme nejaké 4-5 kg schudnúť za mesiac, aj sa nám to podarilo. Ano. Začínali sme pred dvoma mesiacmi na váhe 157. 7,7. Teraz máme 148,4 kg. Takže super, Andrejka, gratulujeme. Druhý mesiac úspešne za sebou. A my môžeme ísť do toho tretieho mesiaca zase, kde budeme napredovať, zase schudneme nejakú váhu. Tešíme sa. Veľmi sa teším a fakt, babi, makajte, oplatí sa to. Ideme na to, ďalšia premena. Poďme bežať, super. Ale pomalinky, iba sa rozhýb. Tak, super. Presne o to ide. Tak, super. A dýchaj si. To je ono. Sústreď sa na seba, ani nevnímaj nič na okolo. Sústreď sa na mňa, sústreď sa na dých. Nič iné. Iba sa sústredíme na dých. Super. To je ono. Paráda. Tak. A zdvíham nohy. Nič iné. Zdvíham nohy. Nič iné. Super. Pridaj do toho ruky. Jedna, druhá. Vystreť tú ruku. Tak, super. Super. A zase dýcham. Sústreď sa, neponáhľaj sa. Vystri aj druhú. Tak vystri úplne. Tak, super. Stiahni lakte k telu. K telu lakte. Tak, presne. Furt ich drž pri tele. Paráda. Tak. A zase iba si idem. A iba si dýchaj. Iba si dýchaj. Zastaň. A pôjdeme. Raz, naspäť, dva. Dobre? Hop. Tak. Vždycky, keď prekročíš, daj spolu nohy pod somňou a ideme tam. Dobre, poď. Hop, naspäť. A druhá. Hop, naspäť. Poď. Jedna, hop, dva. Poď. Jedna, poď, dva. Super. Výdych, naspäť, výdych. Hore výdych. Výdych, naspäť, výdych, naspäť. Poď. Ešte nič. Výdych, naspäť. Výdych. A zase iba si ide svoje tempičko. Iba si dýchaj, super. Dýcham, super. Zase, snaž sa pridať ruky, tak, lakte k telu, tak, lakte k telu, super, to je ono. Aj druhú ruku vystri, tak, raz, dva, super, to je ono. Keď budeš pripravená, zase pôjdeme, jedna, druhá. Vôbec toto nie je o tom, aby sme sa mali niekde ponáhľať, dobre?
Čiže kľudne vydýchaj, môžeme sa poprechádzať, vydýchaj. Som sa aj strašný. Dobre, lebo ja viem. To je iné. Hop, čip, hop, čip. To sa vyjde. Toto ti ide furt, tu sa vydýcham, presne, v rámci rozcvičky. Keď budeš vydýchaná, pojeme na techniku, naučíme sa trošku boxovať, potom si dáme lapy. Dobre? Doma to je celkom iné. Vydýchaj sa, máš čas, vôbec to nehrod. Netreba to. A nemôžem si sadnúť. Môžem si sadnúť, donesem ti aj stoličku. Nie, ja idem. Poď aj na gauč, kľudne. Kľudne na gauč. Ja som v strese, vieš? Dobre, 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 zval sa, vydýchaj, úplná pohodka. Nemáme sa kam ponáhľať. A ideme. Raz, poď, hop, naspäť. Dva, poď, tri, super. Štyri, poď, päť, poď, šesť, poď, sedem, osem, deväť, desať, stop. Super. Dobre, keď budeš vydýchaná, pripravená, pojme na to. Ideme. Takže, ľavá noha dopredu, super, druhá, kde ju máš? Tak, nech je stabilita. Ty potrebuješ, keby s tebou niekto kmital, aby si mala stabilitu. To chcem, aby si tú druhú nohu mala tak naširšie. Super. A pôjdeme na jeden krok, dva údery a naspäť. Dobre? Takže poďme. 3, 2, 1. Tak. Ale iba tak. Ježiš, opač. Daj si nohu. Daj si nohu a poď so mňou. Tak, jak si išla. Predná a zrazu zadná a naspäť. A ešte raz. Raz, dva, naspäť. Super. Paráda. 4. Výdych. 5. Dobre, mala si 5. Naspäť. Poď ruky hore. Poď ruky hore. Naspäť. Postoj. A ideme. 6. Bam, bam. Dlhé údery. 7. 8. Tak. 9. Ešte raz. 10. Vydýchaj. Toto pojeme. Stačí. Toto pojeme ešte raz a už ideme na lapy. Dobre, vydýchaj. Čiže ide tu o to, aby si ty vždycky robila ten pohyb, že bam, bam, naspäť. Raz, dva, naspäť. Raz, dva, naspäť. Ono je to preto, že nie si môj super, ale keby si bola super v boxe, tak sa snažíš udreť a odskočiť od neho preč, aby ťa on neudrel. Čiže tam vždycky ideš. Raz, dva, dozadu. Raz, dva, dozadu. Aby si tam nedostala. Poď! Nevadí. Pomeň, nie, že máme čas. Poď, čo si. Ježiš. Dávaj, pauza. Čakáš, není lapa. Ja vím, že ma chce zbiť, ale není lapa. Hop! Super, to je on. Točím sa. Hop! Super. To je na tú koordináciu, super. Poď, hop! Ruky, lakte k telu. Tak. Hop! Super. Stoj, neponáhľaj sa. Hop! Stoj. Hop! Super. Hop! Super. Hop! Tak, vydýchni. Poriadne vydýchni. Poď. A zadná. Tak, a naspäť, super. Neponáhľaj sa. Poď. Super, naspäť. Poď. Super. Fú, tak tu keď dáš manželovi, tak nevím. Hop. Čo myslíš, vybiť zuby? Dobre, super. Prepač. Ne, paráda, dobre. To o to ide, bomby. Presne, super. Postoj, Andrejka, na široko nohy. Poď. 4. Super. Neponáhľaj sa. 5. Výdych. Super. Vydýchaj, nedýchaš. Nedýcham. Ešte 5, lebo si zaťatá, nedýchaš. Stres. Rady stres, pomeha to. Na široko nohy. 6, pa, super. 7, pa, super. 8, poď ešte 2, ešte 1, dobre! Máš hotovo, Andrejka, super. Ďakujem za tréning. Ja ďakujem. Dáme si pokec, ideme sa odvážiť. Máš to za sebou, poď, daj ti dole rukavice. Dobre, ráno dobre. Som mala menej. To je ráno, 140. 140. Andrejka, ja ťa vítam u nás v boxerni. Ďakujem. Daj pes na to. Takto sa zdravia boxeristi, super. Parádny tréning, som rád, že ťa môžem privítať tu v boxerni, že sme si konečne spolu zašportovali a prvý tréning úspešne za sebou. Jak sa trénovalo? Výborne. Ťažko. Som sa
3 dní som nespala, ale nemusela som sa obrať. Veľa stresu si mala, ale je to úplne v pohodičke. Zvládla si to na jednotku. Ja som rád, že vôbec som ťa mohol naučiť nejaké základy boxu a budeš vedieť potom furt lepšie a lepšie. Takže máš to tu na rukavicách, že sa nevzdáme. A jaký si teda mala mesiac? Máme tretí mesiac, sme spolu? Ano. Tretí mesiac máme za sebou. Schudli sme 7 kg a nejaké drobáky. Áno. Čo v porovnaní s tým, jak sme schudli, je pre teba asi taký najlepší mesiac. Dokopy sme schudli vyše 14 kg. Áno. A ideme ďalej? Určite. To treba určite povedať, ideme že ďalej. Nezastavujeme. Povedz mi, skús trošku zreferovať tento mesiac. Bol pre teba ťažký, náročný? Čo bolo dobré, čo bolo zlé? Povedz tvoj názor na tento mesiac, jak ti to išlo. Po vašom odchode, čo sme sa rozlúčili, tak som mala strašne veľa motivácie od vás, energiu, tak som začala veľmi dobre. Super. Veľmi dobre a čiže malo to zmysel, malo to určite, efekt, že sme ťa trošku dobili energiou. Určite ja to potrebujem, ale paráda. Myslím, že každý to potrebuje. A naučila som sa veľa vecí od vás, hlavne keď ty vysielaš živé vysielanie. Jednoducho ja si vždy vypočujem pravidelne, aj si píšem niektoré body, ktoré presne si vlastne potom prečítam. Mám taký denník, ktorý vlastne aj píšem, píšem, čítam a tak ďalej. A jednoducho som sa nakopla. Začala som už, opakujem po vás, prechádzky ráno. Vynikajúce, ale to stanem. A idem. Toto je to, čo ma teší, Andrejka, že presne toto si niekto z toho robí príklad, že proste vstaneš, ideš, žiadne výhovorky. Minule si bola aj bez manžela, prvýkrát. Dvakrát si bola, dvakrát. Vieš. A vidíš, že to ide. Predtým by si ani s manželom nešla, ani vôbec by si nešla. No, predtým som chodila s autom a ešte aj do obchodu by som išla. Presne. Takže žiadne také. Takže auto nechať niekde tramtári a pešo ísť na to si vlastne otočila tento mesiac, však takto ano, tie prechádzky. Ano, čo si zaradila? Ano, každé to, ráno. Tu v hlave vlastne mi to došlo. Každé konečne ráno. Každé či ráno. Je zima? Áno, každé či prší, ráno. Či fúka? Zatiaľ ešte nepršalo, nesnežilo. Príde to. Ale tma bola. Tma bola, tma bola. Áno, to áno. Aj muž, nejaký muž chodil za mnou aj s obsom, hľadal psa, ale nenašiel. Nedaj sa už veď boxovať, takže keď niekto, hneď mu dáš zadnú. Budem asi s týmto chodiť. Hneď mu dáš zadnú. Dobre. Andrejka, mala si ťažký tento mesiac? Mal som šokovaný. Šokovaný. Až moc šokovaný. Čiže takže nejaké zlé veci a nie, práve že dobre? Dobré veci som. Čiže nemala si nejaké slabé chvíľky tento mesiac? Mala som aj slabé, ale začalo to s tým šokovaným, že som odovzdala kyslík, ktorý som mala 9 rokov. Tak najväčšiu správu našim divákom si nepovedala. Takže my sme sa zbavili tej hnusnej bomby. Hej, takže akože a po 9 rokoch? Áno, 9. Si prvýkrát teraz rokov spávaš. Som mala vlastne, áno. No spávam už mužom. Vymenila si fľašu za muža, no. Vynikajúc. No ale akože fakt, no, akože nebola to sranda, lebo najprv, kým si zvykneš na tú hadicu a tieto. Mala si aj stresie, aj všetko, však zrazu ale prvú akože noc. To bol môj Oskárko, akože hej, budem na ňu spomínať. Jasne, ale nech je dobre. Tam, ale nech je tam, nech slúži zase iným ľuďom, ktorí ho potrebujú, tak. Pretože ty si sa dokázala svojou pomocou už ho vzdať a vieš spať bez neho. Hej, aký máme cieľ na ďalší mesiac? No, aby tam bola trojka. No čím viacej, dobre, ja budem sa snažiť. Dobre, super. Akože je to tam hore. Je to tam hore, nejdeme polaviť, ideme makať ano. Ďalej, si super nasmerovaná. Ďakujem, že sme si dneska sa mohli stretnúť, že sme si mohli zatrénovať. Ja ďakujem, že takým vzácnym človekom som nie mohla som trénovať, lebo veľa, veľa ďakujem. Nie, veľa. My ďakujeme, že aj prostredníctvom teba my môžeme pomáhať ďalším ľuďom. Andrejka, daj pes na to. O mesiac sa vidíme a teším sa. Bude tam tá trojka. Teším sa. Ahojte, čaute. Čaute. Andrejka, ďakujeme krásne za krásne privítanie po dvoch mesiacoch. Vítajte u nás. Ďakujeme krásne. Veľmi sa tešíme, že tento čas vianočný, ešte pred Vianocami sme sa tu stretli a vlastne ideme zhodnotiť to, čo sa stalo vlastne za tie dva mesiace, aj našim dejvakom povedať, čo máš nové, čo nemáš nové, okrem punčakov a čo sú pre mňa. Keďže Veronika miluje punčaky a Andrejka, si to vedela?
Áno. Dobre, všetko sledujem. Všetko máme nachystané dneska, je príber z Dave. No Andrejka, čo nové za 2 mesiace? Čo sa stalo? Viem, že tam boli aj nejaké ťažšie chvíle. Čo bolo, jak bolo? No povedz všetko, ideme na to. Chceme všetko vedieť. No. Začnem ja s tým, že si mi jeden deň napísala, že máš ťažké obdobie, strašne si sa častokrát vážila a tá váha ti skákala hore-dole, bola si zavodnená, kadečo a myslím si, môžem povedať, že si aj plakala kvôli tomu, že nechceš sa vrátiť tam, kde si bola predtým a bála si sa toho, že či niečo robíš zle, lebo proste sa necítiš dobre a že sa cítiš tak zavodnená a ja som ti potom vysvetlil, že je to normálne, že telo občas zadržiava vodu a proste nechudneme vždy rovnomerne a priebežne a vtedy som ti nakázal odložiť váhu. Pomohlo to? Pomohlo to. Nevážila si sa potom? No ten čas nie. Ten čas nie, lebo mi to odložil starý. Ale no, bolo to také ťažké, lebo ja som cítila, videla som na sebe, že opuchnuté členky, všetko a už som sa zlákla, že to ide zase naspäť. Naspäť. A to by som už nechcela. No, aj si si poplakala? Až veľmi. Veľmi? Veľmi, ale som si zobrala tvoje rady, tak som sa vyplakala. Vyplakala som sa a potom som dostala takú silu a som pokračovala. Čo bolo najťažšie za tieto 2 mesiace, keď si to tak zhodnotíš? Teraz, čo sme sa nevideli naposledy vlastne z boxerne, to sme mali koľko kil? 143 sme mali naposledy, pred 2 mesiacmi. Čo bolo najťažšie za tie 2 mesiace? Alebo čo sa otočilo za tie 2 mesiace? Viem, že si bola aj u lekára. No, ja... Ideme na to. Ja si dám kávu. Ja som si vtedy uvedomila, keď som bola u vás v boxerni, že... Chceš boxovať? Nie. Dobre. No, nie. No, vtedy sa stal, keď som prišla od vás, no, neviem, ako to mám povedať. Predtým, jak som bývala s Braňom ešte sama, tak jednoducho som napísala list. Som donosila peňaženky. My si tak všetko máme spoločné, tak nevšimol si to. A to sme ešte bývali inde. Som si chcela zobrať život. On to len teraz sa dozvedel. Ty si napísala poslednú záveť, akože... A to si nosila v peňaženke? A čakala som ten moment. Kde? A potom sme prišli sem bývať a spolu aj s maminou a tedy som si povedala, že niečo musím so sebou robiť, lebo... Niečo musíš zmeniť vo svojom živote, lebo to nejde. Upratovať, švariť, všetko. Proste ešte, tedy som s vami ešte nebola. A potom takto to išlo. Išlo, ale stále som mala ešte ten list, ale mala som to ešte tu. A tvoj manžel teraz našiel ten list? Nie. Ja som to chcela teraz mu povedať. Len potom som to už nevydržala, lebo chcem uzavrieť tú kapitolu. Čo bolo? Jednoducho a zavodno na to, na tie ťažké chvíle. A... No a tak vieš... my sme si to... No, vysvetlila som mu to a tak ďalej. No a u vás, keď som bola, no, v boxerni už potom, tak som si uvedomila, že jednoducho cudzí ľudia ste mi, no, proste nie sme rodina, nie sme proste, no už nie ste mi cudzí. My sme dejvacká rodinka. Áno, ale tak som myslela, áno, že jednoducho... Áno, chápem, ej, áno. Pokrvný príbuzný nie sme, áno. Jednoducho, že ste mi venovali čas, aj Radko, kameraman, aj ty, aj Veroni, mi proste jednoducho, že a ja takú sprost, tak mi to tak nejak docvaklo, išlo. Že... Ale keď som už len prišla domov proste, ja som bola totálne unavená od teba.
No, ale to akože dobre, v pohode. Len a vtedy som si to uvedomila, tak som išla na záchod, tak som roztrhala ten list, spláchla som ho, lebo... A len som to musela dať von, lebo určite, ma to ťažilo. Čiže za tú dobu, čo si s nami, si sa zbavila aj kyslíka a už si sa zbavila aj... No a ešte som dostala naspäť menzes, ktoré som nemala 2-3 roky, možno aj viac. Ale začalo telo opäť normálne fungovať? Pravidelne, pravidelne. Super, super. Pravidelne. A fú, ale to je... Ja som ako puberťačka. Jasné, jasné. Neviem. Hej. Ale že neviem, začalo, čo ste mi tam dali do toho jedla. Nie, práve, že začala si sa zdravo stravovať, začala si sa hýbať, telo opäť spoznalo samo seba a začalo opäť normálne fungovať. Toto je presne, to nie je normálne, keď žena nemá menštruáciu, či už v mladom veku, alebo proste v strednom veku a podobne. Čiže, a toto veľa aj mladých bab zanedbáva. Buď idú do takých nízkokalorických diét, veľa makajú, proste a myslia si, že to je normálne. Nie je to normálne, takto má fungovať normálne telo, že proste vidíš. Zbavili sme sa kyslíku, zbavili sme sa toho, že sme cukrovkári, prinesol ti to znova, znova vlastne sa cítiš jak žena a normálne znova funguješ, čo si doteraz. Čiže veľké zmeny za tie 2 mesiace. A cítim takú radosť, strašnú radosť, ale so slzami takú... Dojemnú radosť, lebo si empatická, ale však to je som, super, som, presne. Ale ja takto, tak to má byť. No dobre, budeme aj my sa radovať na tej váhe, keď sa pojeme teraz odvážiť. Ale zase, odvážime sa a potom nás mesiac neuvidíš a na mesiac si bereme váhu, ja si ich hodím do auta. No nebudeš mať ani jednu váhu, zoberiem ti všetky 3. Dobre, takže sa s nimi teraz rozlúč, poď sa s nimi porozprávať, ideme na váhu, poď. Andrejka, prežehnala si sa. Dobre, naposledy 143 pred 2 mesiacmi. Fú. 137, dobre, ale 137. Ráno som mala menej. Dobre, už je, není ráno, je to super. Ale tiež ja som sa nejedla. 137 ja som je nejedla. Super, to nevadí, ale pila si. Takže, hen už je na štvrtá, že si má. Dobre. Tu nahrávaš. Jasné, že nahráva. Čiže 137, mali sme 143, teraz máme 137. Začali sme koľko? 157? 7,7. 157, 20 kg dole. No. 20 kg do dnešného dňa sme dali dole. Andrejka spokojná? No, chcela by si, aby to bolo... Nie, však chceš, aby to bolo hneď 50, ne? Čiže... Andrejka, veľmi sa tešíme z svojich úspechov, aj z toho priznania. Ja verím, že sme to zahodili už za hlavu, už to proste to už bolo. Uzavrieme celý tento rok s tým, že sme schudli 20 kg. Od začiatku vlastne si schudla pomaly 40 kg. Takže... No a je to šok. Je to šok pre telo, aspoň pre moje telo. Je. Však sa ti otáča život úplne. Takže ideme ďalej, ideme si zase pre zdravie a myslím si, že nový rok máme nové výzvy, myslím si, že ťa bude čakať aj nejaká tá práca tvoja vysnená konečne. No. Takže aj veľa iných noviniek, čo si nám povedala, takže držíme ti palce, nech ti to všetko vyjde a nech si naďalej takto usmievava a nevzdaj sa nikdy. To nie. Spolu to dosiahneme. To nie, lebo jednoducho. Ideme bojovať. No, okay. Ideme bojovať ďalej. Vidíme sa v januári a na váženie a váhu bereme. Ďakujeme. 3 mesiaci sa opäť vidíme. Dneska je špeciálny výnimočný deň, keďže máme 3. narodeniny a tu v X-Bioniku to spoločne oslavíme. Predtým si dáme s Andrejkou naše kontrolné váženie po mesiaci. Áno. Minulý mesiac sme mali trošku zádrhely,
Veríme, že tento mesiac bude to lepšie. Minulý mesiac sme navážili nejakých 131 kg, takže ideme sa pozrieť, aký výsledok Andrejka dosiahla za ten mesiac a potom ideme spolu makať na naše tretie narodenie. Tak poďme na to. Zahoď všetko, daj dole hodinky, všetko. Všetko. Každý 10 deka je dobre. Amen. Má, pán Božko, modli sa. Poďme na to. Čo, paráda. 126 vidím. Bystri sa. Ja mám menzies. Koľko mám? 126, 7 asi. Takže, máme za sebou váženie. Dali sme dole 4 kg za mesiačik, možno aj viac, ale nie len mesiačik, ale Andrejka má nejaké svoje dni. Takže možno to bude viac, ale stačí nám aj 4 kg. Postupne zase napredujeme. A my už ideme makať. Andrejka, podaj na to a ideme. Spodil? To skápeš? Nie. To už bolo, tak. A my môžeme otvárať šampus. Wow. Nešetričný. Pekne. Čaute, dejváci. Ahoj, Andrejka. Ahojte. Tak, dočkali sme sa. Sme tu vlastne po roku v Senci na Slnečných jazerách, kedy vlastne máme posledné váženie s Andrejkou, kedy si vlastne nejakým spôsobom zosumarizujeme túto premenu. Ako nám to išlo, ako nám to nešlo, či boli pády, čo sa zlepšilo, čo sa zhoršilo, ako momentálne je nastavená Andrejka. Takže, Andrejka, prenechám asi slovo tebe a povedz nám, za ten rok, čo sa všetko zmenilo? Je toto naše posledné kontrolné váženie, aj keď viem, že ty neprestaneš s týmto zdravým životným štýlom, že ty neprestaneš cvičiť, neprestaneš proste napredovať a my ďalej budeme chcieť sledovať tú tvoju cestu, ale povedz nám, zhrňme si ten celý rok, čo sa všetko zmenilo v tvojom živote? No, neviem ani ako začať, lebo ani sa mi nechce veriť, že som... Vlastne rok som vydržala vôbec. Ja som tomu neverila. No ale v prvom rade chcem poďakovať vám všetkým, teda tebe hlavne, lebo si mi zmenil život. A zmenil si mi tak, že najprv nešli ani kila, alebo tak, ale zdravie sa mi... tak začalo vracať a potom som sa vlastne namotivovala vlastne a počúvala som svoje, tvoje príbehy a brala som si to, žrala som ich vlastne a som si to dávala do života. Potom sa mi začalo aj dariť, schudla som, ale potom boli aj pády. Pády, ktoré... Nie je to vôbec hanba, je to úplne normálne. Pády, ale vtedy som to ešte tak nevnímala, že plakala som, pravda, že? To som citlivka. No ale teraz už v takomto zmýšľaní už viem, že tie pády na niečo boli. Presne. Ma posunuli. A ukázali ti. Hej, ukázali mi cestu, vlastne tú silu, tú všetko proste. Ale... Ja to ani neviem vyjadriť, lebo ja to cítim znútra proste, že u mňa nielen kilá idú, lebo ja ešte mám dlhú cestu pred sebou, ale jednoducho znútra to zmýšľanie, to... Zmenila si celý životný štýl. Hej, proste, ale... Od základu si sa zmenila. To ako keby som sa... No, narodila som sa znova a hlavne to, že som šťastná. Šťastná, ďačím za všetko... Ja keď idem do lesa, objímam stromy, proste všetko. Teší sa zo života, máš radosť zo života. Andrejka, som veľmi rád. Povedz nám, ako vyzerá
tvoj dnešný deň, alebo ako vyzerajú tieto dni, jak si si zamilovala to cvičenie, jak proste to prebieha. Ono v rámci toho roka si spomínala, že sme zažili aj tie ťažké chvíli, ale vždycky, každý deň staneš a ideš čo robiť. Ja viem, že ty si jedna z mála, ktorá je motivátorka aj v rámci programu, že proste, či máš nadvahu, či nemáš, či si mala 160 kg, 150, furt si cvičila. Je to tak do dnes? Mm-hmm. Čiže pohyb, cvičenie pohyb, ti ráno, mení napríklad, život. Napríklad dneska manžel išiel do roboty, o 4. stáva, tak ja vyskočím z postele a idem vlastne po na 6. mám fitko, tak idem do fitka. Ideš do fitka cvičiť. Už som dneska bola predtým. Ešte nebolo otvorené. Čiže chôdza, fitko, doma, tréningy. A ďakujem ti za tú chôdzu. Ty si mi raz povedal. Ja si to pamätám a presne. Jednoducho, ja som si to zobrala a ja milujem chôdzu. Aj keď fučím ešte furt, akože, ale ja sa vyfučím a idem ďalej. Akože a mňa to naplňa. Proste. Presne, dobije ťa to aj fyzicky a psychicky. Určite. To je najviac. Určite. Lebo veľa ľudí hľadá tie výhovorky, že sme obezní, nevládzeme toľko chodiť, ale ono, keď uvidíme tie benefity z tej chôdze a nemusíme behať, nemusíme proste nič robiť, iba chodiť, na čo sme stvorení a postupne pridávať, tak vlastne tam človek zistí, akú enormnú energiu a silu ti to dodá, však? To určite. Ako ja som fakt šťastná som, aj keď mám problémy, ale no, kto nemá problémy, presne. Jednoducho a ja si myslím, že máš ide svoj cieľ, slniečko, ideš áno, za ním, presne, idem, máme ťažšie dni, máme dobré dni a myslím si, že to k tomu patrí a bez tých ťažkých dní by sme si zase nevažili tie dobré, áno. Nedá sa to proste, vždycky je to taká nejaký ten balans a nejaká rovnováha v tomto všetkom asi musí byť. Andrejka, ideme na naše posledné váženie, si pripravená? Poďme na to. Poďme. Bože. No. Ja som jedla. Dobre, 131,1. Andrejka, začínali sme na váhe 187 kg. Takže 56 kg je dole. Andrejka, takže máme posledné váženie za sebou. Váha skákala 131 a niečo, 132. Ale môžeme povedať, že vlastne na začiatku si začala s nami 187 kg, teraz máme, dajme tomu, 132 kg, čiže dali sme dole 55 kg za ten rok. Áno, pre niekoho to je možno málo, pre niekoho to je veľa, niekto si povie, že mohlo to byť oveľa lepšie, možno aj ty sama si to povieš, že vieš, kde si robila chyby. A prečo si myslíš, že to nešlo viacej? Že aj teraz, napríklad od posledného váženia, sme trošku vyskočili na tej váhe. A kvôli čomu? No u mňa teraz, nie je to výhovorka. Stres, psychika. Stres a psychika. Teraz mám veľa toho, a ale... A začala si viacej jesť čoho? Nie, ja som nejedla. Vôbec? Ja som si to pripravila a som to dala aj von. Aha, čiže vôbec ti nechutilo vôbec nie, jesť? Ja som, akože niekedy áno, ráno, naučil si ma sladké jesť, takže to je dobré, ale potom postupne sťahuje sa mi žalúdok. A už nemáš chuť kvôli stresu a kvôli, áno. Že si nemala vôbec pravidelnú stravu a potom si aj vyjedala pomimo? Nie. Ja to nerobím. Ja toto nerobím, že čokoládku alebo čo... No jedine vtedy... Upravil sa mi menzes, takže no, tak bolo, že keď to môžem povedať, neviem, môžeš. Jednoducho, psychika bola taká, že 2-3 mesiace som nemala. Jasné, som si myslela, jasné. Že príde Filipko, jasné. Potom neprišiel Filipko, ale jasné. Potom sa to upravilo, proste jednoducho, sa mi upravuje znútra, akože, a cítim sa žena. Super, a akože, to je cieľ. Cítim sa ako žena. A... Myslím si, že aj manžel pochvaluje. Tak sa tešíme. Takže, no, ja som veľmi rada, no. Andrejka, my sme radi, že sme ťa mohli sprevádzať touto tvojou cestou, že sme ti rok mohli byť kvázi po ruke, nápomocný, keď si niečo potrebovala, či už niečo v rámci jedálničkov, tréningov, celkovo, že sme ťa vedeli namotivovať. Všetko bola tvoja zásluha. My sme ti ukázali cestu, tak ako ukazujeme tisícom iných devákov.
prešla si si to sama, našla si sa v tom a vidím v tebe a vidím aj v rámci ostatných dejvakov, že si ten hnací motor, máš to sebe, vieš byť motivátorka, preto by bola veľká škoda, keby si sa ešte niekedy vo svojom živote vrátila na tú váhu, keby si sa opäť opustila, keby si opäť prestala s týmto zdravým životným štýlom, pretože by si sklamala nielen seba, ale všetkých ľudí okolo, ktorí ti veria, ktorí práve ty si poháňala celý ten rok. Ty si bola pre nich motivátorka. Keď sa nikomu nechcelo a videli, že ty so 150 kilami klikuješ, cvičíš a proste hýbeš sa, ty si každého nakopávala. Nedovol už nikdy v živote, aby vyhrala tá tvoja hlava nad tebou a nad tým zdravým životným štýlom. Preto pokračuj a my budeme radi sledovať tú tvoju cestu. Budem a chcem sa ťa opýtať, aby počuli aj diváci. Diváci. Píšem knihu. A už akurát dneska som, čo mi pomáha, že budem, a či môžem vás normálne menovite oslovovať. Môžeš a budem veľmi rád a už sa teším na to, kedy si ju prečítam. Andrejka, ďakujeme krásne, že sme ťa mohli sprevádzať. Budeme ťa naďalej sledovať a ver si naďalej, pokračuj v tom a hlavne motivuj ďalších ľudí, ako sa to dá. Lebo práve tu videli príklad, ako si zhodila 50 kg, ako sa ti otočil život, ako si zahodila kyslík, ako si sa zbavila cukrovky proste, ako sa ti otočil celý ten život, ako sa ti zlepšil zdravotný stav a to je najviac. Tie kilá budú, boli, proste vždycky to nejakým spôsobom skáče. Hlavné je po tých ťažkých dňoch opäť stať, opäť pokračovať a to ty robíš. Takže hlavne sa nevzdávaj a ďakujeme ti aj my za všetko. Ja veľmi pekne ďakujem Veronike. Pozdravujem aj Taminku a tebe veľmi klobúk dole, keby som mala, toto nedám dole, lebo počas. Ale môžeme sa objať, Andrejka. Ďakujem ti za všetko a ja. Ďakujem. Ďakujem.